V stredu 10. júna patrilo ihrisko základnej školy na Školskej zdravému pohybu, hrám a súťaženiu. Slávnostným ceremoniálom so zapálením olympijského ohňa a vyvesením olympijskej vlajky sa tu začal už 8. ročník podujatia nazvaného Olympijský festival detí a mládeže. V júni v roku 1894 z iniciatívy baróna Piera Coubertina vlastne sa založil Medzinárodný olympijský výbor a pri tejto historickej udalosti sa začali vlastne na celom svete postupne realizovať aktivity športové pod názvom Olympijský beh alebo Deň olympijského dňa. No a dnes sa tá aktivita nazýva Olympijský festival detí a mládeže a samozrejme, že chceme naplniť to len odkaz Piera Coubertina, že nie je dôležité zvíťaziť, ale zúčastniť sa. A myslím, že sa nám to darí, deti sú v pohybe, v aktivite, tak dúfam, že aj z týchto najmenších holíčanov sa v budúcnosti stanú úspešní športovci. Po minulotýžňovej aktivite žiakov prvého stupňa podujatie pokračovalo svojou druhou časťou, určenou tentoraz pre holícke deti predškolského veku. Areál ihriska sa zaplnil pomyselnými červenými i modrými kvetinkami, behali a skákali tu aj zajkovia a veveričky. Z takto pomenovaných tried materskej školy Lúčky sa na svojej olympiáde zišli deti na spoločnom zábavno-súťažnom športovaní. Jeho cieľom bolo zapojiť predškolákov do pohybových aktivít, prebudiť v nich záujem a vzťah k športu, ako aj k zmysluplnému využitiu voľného času. Pod dohľadom deviatakov a svojich učiteliek súperili na každom zo stanovisk o svoje premiérové prvenstvá v rôznych disciplínach. Za predvedené výkony boli samozrejme ocenení malou odmenou. Každá zo zúčastnených tried si navyše ako pamiatku na túto olympiádu odniesla pamätný pohár. Verme, že aspoň niektoré z týchto detí šport osloví a prirastie im k srdcu a vo farbách holíča budú neskôr súťažiť aj o veľké tituly.